Takže ahojte ľudia, je tam ďalšie videa. Dneska si ukážeme, ako robiť účet. Bez toho, aby ste mali tam ten kód. Takže ja idem na nastavenie. Na tu Google. Služby Google. Už tu mám 2 účty. Ako ja dám. Dáte pridať ďalší účet dám. A aby ste neuli ten kód, no tak počkajte, dám moje heslo. Možno ste ho videli, lebo neviem cenzurovať, no tak nevadí asi. Dajte vytvoriť účet, dajte pre mňa. Dám si napríklad meno. Napríklad Jakub Richard. Jakub Richard. Aby ste nemali ten kód. Niekto mi volá, alebo čo? What? Neviem, čo sa stalo, ale asi ma to nejak vyhodilo. Neviem, čo sa stalo. Ok, tak musíme na začiatku taká. Asi môžem mať iba maximálne 2 účely. Ale ja mám to, keď to nebude teraz fungovať, to mám to povedať. Jakub Richard. Dám si deň narodenia. A ja som sa narodil v 2009, no to môžem dať rokov. Ale aby ste nemali kód. Keď si tam dám 2009, no tak budete mať ten kód. Keď si dáte 2000, muž si dám napríklad, ja si dám Markus 7777, Markus, je všetko veľkým, Pane Bože, Markus 7777. A vidíte, dáte iba ďalej a vytvorí sa vám účet. A dám ďalej. A tu je to už vytvorí účet, ale ja to práve nechcem, lebo mám už 2. Ale takže pre toto video by to bolo všetko, takže čus.